Ja už fakt zomieram od hladu, Bobby. Tak to nie si sám. Hej, a vieš čo? Čo? Pane... Nie, prepáčte, myslel som pána Bobbyho. Pán Federico vás čaká v pracovni. Áno, dobre, ďakujem vám. Prosím. Pracovný rozhovor. O chvíľu som späť. No, konečne si tu. Na čo potrebuješ toľko bahna? Tak to ti hneď vysvetlím, milý Ramonko. Ak si to náhodou nevedel, bahno má priaznivé účinky na svaly a na pokožku. Preto ho budeme používať. Klientky, ktoré prídu do kúpeľov, budú priam nadšené. Ale či nejaké prídu? Ale prídu, neboj sa. Všade po okolí som rozvešal reklamné letáčiky. A myslím si, že ich príde asi 5000. 5000? Minimálne. Fakt? To bude zárobok. Nehovoril som snáď, že budeme bohatí? Ďalej. Počuj, Ivo, a čo keby sme šli... Čo je? Čo sa stalo? Nič. Len som pri obede zahryzol do kuracej kosti a vyzeralo to, že som si zlomil zub. A bol si u zubára? Na čo? Zle som zahryzol, ale nič sa nestalo. Zub je celý. Je to iba trochu podráždené. To zase prejde. Hlavne, že to nie je nič vážne. Najhoršie na tom je, že sa mi to stalo pred nimi. Pred kým? Pred Sokoro a Linou. Vieš, hneď začali okolo mňa skákať. A to je zle? A veď to poznáš, ženské utešovanie. Stále ma hladkali a pýtali sa, čo sa mi stalo. Bol som z toho poriadne vynervovaný. Áno, presne tak. To je ono, to je ono, to je ono. Takto upútaš pozornosť, Milagros. Ako takto? Čím? No, predsa týmto. Vieš, ako sa ženské vždy tešia, keď sa môžu starať o tých, ktorí trpia a majú bolesti. Je to taký ich inštinkt. Ani jedna neznesie pohľad na bezbranného ale muža. Ja nie som bezbranný, tak prečo by ma opatrovala? No veď, to je práve ono. Preto si ťa, milý, nevšíma a vrhá sa do náručia tomu chudáčikovi. Ty si myslíš, že... Mm-hmm. Už chápeš? Áno, áno. Vieš, milý, odbehol som od načatej práce. Tak mi prosím ťa, povedz, prečo to tak ponáhľalo. Cez víkend prídem s Glóriou do kláštora. To si mi nemohla povedať do telefónu? Nie, je toho viac, máme veľký problém. Aký? Nechápem to. Hovorila som s ňou. Glória nechce vidieť svoju matku, vraj ju nenávidí. Ty si jej to povedala? Nie, jasné, že nie, oče, ja len nechcem, aby moja kamarátka trpela. Oče, nedalo by sa to zrušiť. Veď je to jej matka. Ja viem, ale mali ste sa s Glóriou porozprávať skôr. Prečo si jej to nepovedala ty? Oče, neštvite ma. Otec Manuel! Glória! Vítajte, ako sa máte, čo? Dobre, dobre. Nečakala som, že vás tu uvidím. No. Tak čo riešite? Čo? Rozprávali sme sa oba tým. Áno, áno. Vážne? Áno, hovorila som otcovi, že by sme mali vybrať peniaze a priviesť ho naspäť. Len si predstav, že by hral za nás. Žiadny iný tým by nás už nedokázal poraziť. Na jednom sa ale nevieme dohodnúť. Ja chcem, aby hral za San Lorenzo však. Pozor, Ivo, už ide, už ide! Rýchlo, zmizni, rýchlo! Au, milý, nevidela si Bobbyho? Niekde tu je. Čo ti je? Čo to máš? Toto? Áno, čo to je? Vrecúško s ľadom. To viem, ale chcem vedieť, prečo ho máš na tvári. Ty to nevieš? Nie. Keď som jedol sendvič, tak som zrazu zahryzol do kuracej kosti a roštiepil som si stoličku až k koreňu. Strašne to nie. Bolí. Áno, strašne. Naozaj to tak bolí. Strašne. Prečo nejdeš k zubárovi? Nie, nepôjdem k zubárovi. Mám z neho strach. Nechcem tam ísť sám. Jedine, že by tam išiel niekto so mnou. Musel by ma niekto odprevadiť, ale sám tam nepôjdem. To odo mňa nechci. Au! Dúfam, že má Bobby pravdu. A je to tu. Áno, ďalej. Prinesla som ti aspirín. Ďakujem. Mal by si ísť k tomu zubárovi. Nie, ja sa bojím. Ale takto tu nemôžeš trpieť. Ja viem, ale bojím sa. Nepôjdeš tam so mnou? Prečo ja? No, pretože sa tam bojím ísť sám a hrozne to bolí. Potrebujem ochranu. Á, ochranu. Áno.
Tu máš v zásuvke, zabudol si. Vyhrala. Ja ťa milujem pre tvoje bosky. Aj každé pohľadenie. Pre každé utrpenie, ktorým pre mňa je, keď tu nie si. Oh, Bože, je to také romantické, Ramon. Prečítaj to ešte niečo. Teraz môjmu srdcu stačí tvoja hruď. Môjmu srdcu stačí tvoja hruď. Blíži sa nepriateľ, počuješ? Aký nepriateľ? Nevidíš, že čítam básne? Nie, blíži sa nepriateľ a už je veľmi blízko, veľmi. Martuška, preboha, ale ona by sa hnevala. Bože, Bože, ja na to určite na to. Čo to robíte? Len si niečo skúšame. Áno, anielský chór. Budeme spievať so zborom otca Manuela. On totiž hľadá nových spevákov do zboru. Poďme. Aleluja, aleluja. Milagros. Lina mi hovorila, že to videla. Povedala, že jedol nejaký kurací sendvič, zrazu vykríkol a začal sa zvíjať od bolesti. Chudáčik Ivo. Už zasa začínaš. Nie, ja neviem. Nechala som ho, pretože flirtuje s každou sukňou. Ale teraz, keď tak trpí, tak ma to dojíma. Čo chceš robiť? Nič, neviem. Ale mala som chuť ho pohľadiť. Tak prečo si to neurobila? Nemôžem. Prečo by si nemohla? Len ho pohľaď. Neviem, čo mám robiť, Gloria. Tak počúvaj svoje srdce a je to. Máš pravdu. Čo urobíš? Vôbec nič. A nech mu ten zub aj vypadne. To je ale chudáčik. Ty si ale hlúpa. Kto je u teba hlúpy? Hádam sa so svojím druhým ja. Och, otče, ja tomu ani nemôžem uveriť. Naozaj dnes príde. Áno, dnes nás navštívia, čuli to s Glóriou. Ale, otče, ja sa musím prezliecť, tak to ju predsa nemôžem privítať. Nebojte sa, Lídia, prosím vás. Nie. Veď vyzeráte dobre. To je asi tým, že som taká vydesená. Prvýkrát v živote sa stretnem so svojou dcérou. Neviem, čo jej mám povedať. Než ju uvidíte, mali by ste niečo vedieť. Čo? Glória nespomína rada na svoju matku. Vlastne na ňu vôbec nespomína. Chcete mi tým povedať, že ma nenávidí? Áno. No, to nie, nie. Len takto mi to povedala. Asi je to tak. Au, au, Mám to odniesť? Nič si nezjedol. Strašne to bolí. Stále? Je to hlúposť, že nejdeš k zubárovi. No, tak som hlupák a zbabelec. Nie, to nehovor. Je to pravda. Nemôžem sa na teba pozerať. Au, to je bolesť. Nie. Zastavil som sa tu, aby som vám zablahoželal k vašim plagátom, pán Vicarlo. Sú skvelé. Nájdete ich na každom rohu Buenos Aires. Áno, to je pravda. Dostali ste pozvanku? Pozvanku? Ach, tak, na to otvorenie volebnej centrály. Áno, dostal som ju. Všetko máte naozaj skvele zorganizované. Musím sa priznať, že to je zásluha môjho milého švagra. Ďakujem ti, ale ja to robím rád. Prosím vás, povedzte, pán Ripetti, platí stále ten sľub, čo ste mi dali? A myslíte tamto? Mm. Áno, už som hovoril so s prezidentom. Áno. Nie. Sľúbil mi, že urobí všetko preto, aby na inauguráciu prišiel. Naozaj? Áno, samozrejme. To je skvelé. Áno. Ešte to nie je úplne isté. Ako určite viete, je to veľmi zamestnaný muž, má veľa záväzkov, ale povedal mi, že sa bude naozaj snažiť. Ja si myslím, že príde. Bude to pre mňa čest privítať ho u nás. Samozrejme. Predpokladám, že ste veľmi hrdý na prácu, ktorú odviedol.
Pán Damian? A som tiež prekvapený. V poslednom čase vôbec nechcel peniaze. Práve som chcel s tebou o tom hovoriť. Áno, máme tu nejaké staré dlhy. Čože? To bol iba vtip, neboj sa, starký môj. Ale Damian, chýba nám už len jedna jediná maličkosť v úplnej spokojnosti. Čože? Že to zariadím, momentík. Andrea, čo prines to, prosím ťa. Veď uvidíš, nebuď zvedavý, je to prekvapenie. Prekvapenie? Čože? Šampanské. Šampanské, ale to je skvelé. Tak šampanské, samozrejme, snáď si nechcel pána Rippettyho uctiť sódou. Myslím si, že máme čo oslavovať. Áno, prosím, nech sa páči. Isté, že? Dobre, nech to bude. Niekto by mal predniesť prípitok. Samozrejme. Nech ho povie pán Damian. S radosťou. Páči sa? Ďakujem. Pán Rippetty? Prosím. A mne? Tak. Nikto? Nie, nikde, nikto. Ideme na to. Tak, Ramonko. Obleč si to. Áno, áno, dáme si plášte. Na tichú hudbu? Tak, áno. Ponáhľaj sa, Ramon. Ramon. Hudbu by sme mali. Výborne, čo teraz, čo teraz? Tichú hudbu, Ramonko. Poďme, stíš to, stíš to. Prepáč, prepáč. Už je tu. Áno. Áno, poďte ďalej. Slečna Ibala Ruseová. Výborne, prosím. Tak poďte. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Aha, som Olga Dolores Ibala Ruseová. Áno, áno. Volám sa Roky. Meno je veľmi dôležité však. Áno. Ja som Ramon. Áno. Veľmi ma teší, Dolores. Vitajte. Tak už tuším, začíname zarábať. Aj mňa veľmi teší. To je milé, to je milé. Tak, pani sekretárka, už môžete ísť. Áno, nechám vás v dobrých rukách. Tak prosím. Dúfam, že sa vám prostredie páči. Toto je ležadlo. Tu je ležadlo, vy si sem ľahnete a tu začneme celú procedúru. Áno, výborne. Tak sa vyzlečte. Čože? Teda doktor Ruky chcel povedať, urobte si pohodlie, ľahnite si pekne na ležadlo a my začneme s procedúrou. Tak, dobre, a kde sa môžem prezliecť? Tu. Čože, tu? Áno, jednoducho si vyzlečte šaty a je to. Mám zostať v spodnej bielizni? Aj tu si môžete vyzliecť, však pán doktor. Ale samozrejme. Lina, prečo sú dvere do kuchyne zamknuté? No viete, Sokro pripravuje nejaké super top špeciálne jedlo a nechce tam nikoho pustiť, kým sa neskončí tá masáž. Masáž? Aká masáž? No už masáž, no viete, teda... Nie, ozajstná masáž musí poriadne vypracovať cesto, aby z neho urobila mekučké rezance. Rezance, no. Ale dnes nemali byť rezance. No a čo, ona si ich pripravuje dopredu, potom ich nechá v mrazničke a má ich hotové na inokedy. To stačí, radšej mi už nič nevysvetľuj. Bože. Milý, každú chvíľu sa prevali, čo Roky s Ramonom vyvádzajú v kuchyni. A ty sa čuduješ? Bol to zase bláznivý nápad. Ale veď ich poznáš, majú nejaké to kolísko navyše. Asi. Úbožiačik náš pán Ivo. Chcete, namasírujem vám krk, aby vás prešla tá bolesť, dobre? Mňa boli zub, nie krklina. Lenže zub vám nemôžem namasírovať. To je bolesť. Chudáčik mojičky, vy trpíte. Prestaň už. Choď už. No, tak ja idem. Poď preč, milý. Milý. Čo chceš? Milý. Ďalší aspirín? Nie, poď sem. Masíruj ma, ako Lina, robilo mi to.